Tento program vznikol na základe potreby spoločenskej počas obdobia covidu, kde osamelí ľudia potrebovali viac spoločenského a sociálneho kontaktu. Na základe tejto potreby dievčatá z Centra dobrovoľníctva správne načítali tieto potreby, nastavili základné parametre a rozhodli sa ísť cestou spolupráce s Mestským úradom, s odborom sociálnych služieb. Funguje to tak, že odbor sociálnych vecí má evidenciu uchádzačov o sociálnu službu a pokiaľ oni vyhodnotia, že daný klient je vhodný do nášho programu obsahovo, tak nám posúvajú žiadosť, prihlášku. Ja konkrétne ju spracujem, oslovím klienta, dohodnem si s ním stretnutie a potom hľadám vhodného dobrovoľníka. V mojom prípade je to raz do týždňa, väčšinou teda raz do týždňa, tak 2 hodinky. Chodím k pani Vierke, kde je gro toho času, čo trávime spolu, je rozhovorom. Ale robíme také činnosti, ako čítame. Tým, že pani Vierka je nevidiaca, tak som oči, takže čítame či už lieky, alebo poštu, korešpondenciu, ale väčšinou je to teda spoločný strávený čas. Mne to do života dalo jednu úžasnú, láskavú, múdru pani Vierku. Dovedla by som si povedať, že už priateľku, čo som teda dostala ja. A to mi povedala aj pani Vierka na prvom našom stretnutí, že ľudská, buďte všímavá. Takže mňa toto naučilo najviac tej všímavosti k druhým. No ja sa teším, že príde. To je prvá vec. No a samozrejme s ňou prichádza aj to očakávanie takých príjemných 2 hodín, ktoré spolu strávime. S ľudskou sa dá krásne debatovať, keďže už som prestala chodiť medzi mladých ľudí, už som prestala pracovať. Takže mi vlastne nahrádza aj to, čo som vždy od mladých ľudí čerpala. Tí, ktorí by sa odvážili robiť dobrovoľníkov, tým treba vzdať naozaj úctu, pretože to je odkrojenie si zo svojho vlastného času a zameranie sa na cudzieho človeka, spočiatku cudzieho, ale nakoniec z toho môže byť naozaj veľmi pekný vzťah, pekné priateľstvo. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa rozhodli darovať kus svojho voľného času, ktorý možno pre vás znamená len kúsok, ale na druhej strane je to veľmi veľa.